dostala, alebo rodina dostala bezdoročnú požičku. To znamená, že ten ekonomický koncept a ten plán v tej tretej ríši bol nastavený tak, že čím viacej deti ste mali ako nemecká žena, tým viacej prospechu z toho plynu a bolo z čoho vyplácať. Nemci peniaze mali skrátka, lebo začali svoje meno kontrolovať a nemuseli platiť úroky nejakým úžerníkom z Wall Street. Keď si chcela žena alebo mladá rodina zobrať požičku, v prvom rade museli ísť k doktorovi, tam doktor im vystavil teda papiere, že sú fyzicky zdraví a že teda môžu mať deti. Keď bol pár chorý, alebo teda niekto z nich mohol prenášať nejakú genetickú chorobu, mohol mať deti, ale neodporúčalo sa to, že niekto píše, že bol zavraždený, zavretý, alebo to sú absolútne sprostosti. Jednoducho sa napísalo, neodporúča sa mať deti, ale deti ste mať mohli. Ale akože ste nedostali vtedy tú požičku bezdoročnú od štátu. Pretože štát podporoval len zdravých ľudí, ktorí neskôr v tom produktívnom veku môžu ďalej produkovať. Čo je podľa mňa úplne racionálne a úplne normálne. Nevidím dôvod, prečo by mal štát podporovať ľudí, ktorí sú mať síce deti, ale geneticky nie sú zdraví a neskôr budú pre štát príťažou. Tak to skrátka ekonomicky nefunguje. Musíme, pokiaľ chce štát prežiť a ľudia taktiež, tak musia trochu začať rozmýšľať. Tiež keby som bol geneticky chorý, tak tiež by som sa uvedomil, že nebudem sa chcieť rozmnožovať, aby moje dieťa neskôr trpelo. Ale že je to úplne normálne. Pri